Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa pozriem na tieto kamery, ktoré som si objednal z Temu. Čo sa týka takýchto kamier, tak už mám s nimi nejaké skúsenosti, už niekoľko rokov používam kamery, ktoré som si objednal z čínskych obchodov. Tieto sú trošku iné z toho dôvodu, že sú napájané na solárny panel, čiže nepotrebujete k ním ťahať nejaký ten kábel. Takže pozrieme sa na ne a poriadne ich vyskúšame. Ako vždy začneme tým, že si pozrieme obsahy balenia. Táto konkrétna kamera je tzv. Fotopasca, ktorá je aj na SIM karty. Ako môžete vidieť, je celkom malinká. Nie je tu žiadny displej, ale všetko budete riešiť pravdepodobne cez telefón. Potom tu máme popruh na prichytenie na nejaký strom, anténu na sieť. Toto bude buď držiak kamery, alebo držiak na solárny panel, ktorý sa nachádza v spodnej časti. Tu máme nejaké skrutky na pripevnenie a tu máme takýto solárny panel. Je tu USB-C port, ktorý sa napojí sem. Takže tu máme obsah balenia, potom sa na to pozrieme bližšie. Ešte som si objednal aj takúto microSD kartu aj s adaptérom, ktorá bola za pár eur. Táto je konkrétne 64 gigová. A potom som si ešte objednal takýto set dvoch kamier, ktoré sú rovnaké, ale boli za dobrú cenu. A sú to skôr také kamery, myslím, že do interiéru, ale tiež môžete použiť aj v exteriéri, keď to máte niekde pod strechou. Ale máme solárny panel, také nálepky, manuál a samotnú kameru. Tu máme nejakú ochrannú fóliu. Potom ďalej tu máme jeden držiak. Potom tu je druhý držiak. Takže máme tu dva držiaky. Jeden použijeme na kameru, jeden použijeme na solár a kábel USB-A, USB-C. To bude pravdepodobne, neviem na čo, lebo tu máme USB-C na nabíjanie, ale to si naštuduje manuál a všetko si potom vysvetlíme. A ešte tu máme nejaké skrutky. Všetko už mám rozbalené a určite aj na tieto kamery bude nejaký zľavový kód, ktorý vám napíšem buď sem, alebo do popisu videa. Ja si dnes večer naštudujem podrobne manuály a zajtra by sme si urobili taký detailnejší popis, by sme si to dali do prevádzky, by sme si to otestovali, či to vôbec funguje. Začneme určite asi fotopascou, lebo na zachytenie nejakých tých pekných snímok budem potrebovať určite viacej času. Takže zajtra začneme fotopascou. Potom si vyskúšame tieto domové kamery, takže veľmi som na to zvedavý, tak zajtra pokračujeme. Máme tu ďalší deň a ideme sa bližšie pozrieť na tú fotopascu, čiže si ju rozbeháme, nainštalujeme si tam všetko, čo potrebujeme, dáme si tam karty, ktoré potrebujeme a dúfam, že vzniknú z toho nejaké pekné snímky. Ja už viem presne, kde tú kameru umiestním. Tak trošku detálnejšie sa povenujeme tej príprave, lebo čo ste mi písali ohľadom projektora, tak ste mali niektorí problémy, čo sa týka inštalácií nejakých tých programov, takže bližšie sa povenujeme aj inštalácii, nastaveniam, aby ste to naozaj zvládli. Ak sa náhodou rozhodnete pre túto kamerku, tak poďme sa pustiť do práce. Tak prvé, čím začnete, tak si na telefóne naskenujte tento QR kód. Po naskenovaní sa vám nainštaluje aplikácia, ktorú budete potrebovať na nastavenie kamery. Keď si takto kameru otvoríte, tak môžete vidieť, že tam nie je žiadny displej, žiadne gombíky, čiže všetko nastavujete cez telefón. Tu máme tlačidlo zapnutia a vypnutia a
ďalšie tlačidlo je resetovacie tlačidlo. Tu máme slot na SIM kartu a tento druhý slot je na microSD kartu. Takže odporúčam vám potom objednať si SIM kartu s nejakými dátami. Samozrejme, že musíte mať vypnutý PIN kód, čiže bez PIN kódu. SIM kartu si iba jednoducho zasuniete. Potom zoberieme túto microSD kartu. Ak máte doma nejakú staršiu microSD kartu, tak ju tam v pohode môžete použiť. Dá sa naformátovať aj priamo v tej aplikácii. Takže toto si obcháme donútra a už len prepneme z off na on. Rozsvietia sa vám tieto dve diódy. Ešte sme zabudli nakrútiť anténu, aby sme mali lepší signál. Neviem, či to vidíte teraz, tam svietia modré diódy, čiže kamera by mala byť pripravená. Otvoríme si aplikáciu, ktorá sa volá Ukon. Vyzerá to nejako takto. Takže tu už mám zobrazenú tú kameru. Ja už to mám teda nainštalované, ale vám, keď už budete mať tam aj microSD kartu, budete tam mať aj SIM kartu, tak vám všetko prebehne a zobrazí sa vám takto displej toho, čo tá kamera aktuálne vidí. Po chvíľke sa mi zobrazil obraz, ktorý aktuálne kamera vidí, čiže vidí svetlo v dielni. Tu si nastavujete rôzne nastavenia, čo sa týka názvu, detekcie, čiže naozaj máte tu množstvo nastavení. Ešte som zabudol na pripojenie solárneho panela, ktorý si viete pripojiť tu z bočnej strany. Čiže je tam konektor USB-C, ale tu je ešte také gumené tesnenie. Ak by vám na to pršalo, tak je to najlepšie spraviť takto, aby ste to mali aj vodotesné. Mne tu zrovna svieti trošku slnko, tak uvidíme, či to bude dobíjať. Solárny panel viete pripevniť pomocou tejto plastovej konzoly, ktorá je nastavovacia, čiže má tam nejaký ten klbový mechanizmus. Toto povolím a viete si v pohode nastaviť upevnenie toho solárneho panelu. Takže vráťme sa späť k tej aplikácii. Potom ako som zapojil ten solárny panel a už mi svieti naň slnko, tak kamera sa začala dobíjať. Tu môžete vidieť túto ikonu nabíjania. Takže tu máme všetky tie nastavenia, kamera, názov teda toho zariadenia. Tu pracovný mód, dajte si Dual Way. Ten One Way to vám ukladá na cloudový priestor, ktorý si bude treba platiť. Keď máte Dual Way, tak vám to ukladá aj na microSD kartu. Potom, či chcete robiť fotky alebo video z toho, čo kamera zachytí. Potom orientácia obrazu. Ďalej tu máte, koľko máte voľného priestoru na tej microSD karte. Nočné videnie, normál. Detekcia máme nastavené na lower, aby vám nezachytávalo nejaké padajúce listy alebo nejaký lietajúci hmyz. Viete si nastaviť alarm. Keď dáte off, tak kamera, keď niečo zachytí, tak je v tichosti. Ak by tam bolo on, tak kamera by začala pípať, ak by detekovala nejaký pohyb. Čas nahrávania, tu si viete nastaviť od 5 sekúnd do 30 sekúnd. Čiže keď kamera detekuje pohyb, tak vytvorí 30 sekundový záznam. Frekvencia 60 Hz, LED indikátor, to sú tieto LEDky, ktoré svietia na modro, ako to vidíte. A ďalej, a potom už máte také veci, čo netreba nastavovať. Takže tu potom si viete ešte pozerať nejaké tie záznamy, ktoré kamera vytvorí. A poďme si teraz kameru niekde umiestniť na strom. Dá sa upevniť tu aj na tento závit, alebo viete si upevniť aj pomocou popruhov. Popruhy si viete prevlieť cez túto časť. Takže zatvoríme to, mali by sme to mať všetko pripravené. Sú tu takéto klipy, jeden, druhý a ešte tu máme fóliu. To si môžeme dať dole. A mali by sme mať kameru pripravenú, tak poďme ju nainštalovať. Tak kameru umiestním v tomto malom súkromnom lesíku môjho suseda, kde mu niečo chodí a niečo tu robí aj taký pelech, tak som zvedavý,
čo sa kamere podarí natočiť, takže idem ju pripevniť na strom a som zvedavý, aké budú zábery. Prešli 3 dní a kameru som bol zobrať zo stromu. Sú tam aj nejaké zábery, lebo chodili mi upozornenia a mal som živý prenos, keď tam prišli nejaké srnky, tak som si ich pozeral. Väčšinou to bolo za nočného videnia, takže tie zábery vyzerajú nejako takto. Za denného svetla sa mi podarilo natočiť akurát tak mňa, keď som stade vtedy odchádzal, keď som nainštaloval kameru. Zábery za denného svetla vyzerajú nejako takto. Takže čo sa týka tých upozornení, tak tam je spokojnosť, tie upozornenia chodili bez problémov. Hneď som si pozrel, čo sa tam dialo. Viete si tam nastaviť ten čas toho snímania, takže fungovalo to veľmi dobre. Potom ešte keď som videl tie srnky, ako sa pozerajú do tej kamery, tak asi im vadili tie diódy, ktoré tam svietili. Tak som ešte potom cez aplikáciu vypol tie diódy, aby ich to nerušilo. Tak za mňa, čo sa týka tejto kamery, spokojnosť. Ešte čo by som spomenul, tak batéria vydržala bez problémov, nemal som to napojené ani na ten solárny panel. Keďže tam bol tieň, tak sa mi to zdalo zbytočné, ale tá baterka v tej kamere vydrží podľa mňa dosť dlho. Určite to budem testovať aj ďalej, len teraz v krátkosti času. Mám na to 3 dní, aby som to odskúšal, takže za mňa spokojnosť a poďme sa pozrieť na tú druhú kameru. Teraz sa pozrieme na tieto dve kamery, ktoré som objednal ako set. Sú iné ako tá fotopasca z toho dôvodu, že tieto kamery sú už viazané na Wi-Fi sieť, čiže musíte mať Wi-Fi signál. Tá kamera predtým bola viazaná na SIM kartu, čiže telefónnu sieť, takže toto potrebujete pripojiť na Wi-Fi. Máte k tomu aplikáciu, ktorá sa nazýva Ocam Pro. Tá inštalácia tých kamier je veľmi jednoduchá, nebolo to nič komplikované, mal som to hotové asi za 5 minút jednu, za 5 minút druhú. V tej aplikácii je strašne veľa nastavení, čo sa týka detekcia pohybu, šetrenie batérie. Nakoľko sú tie kamery napájané iba na solárny panel, tak odporúčam vám tam dať nastavenia také, aby ste šetrili batériu. My si poďme tak v rýchlosti ukázať, čo musíte spraviť pri inštalácii, aby ste nemali problém. Už tu mám nainštalované obidve kamerky. Pri spustení aplikácií si musíte naskenovať tento QR kód. Po naskenovaní toho QR kódu sa spustí inštalácia, nastavíte si sieť Wi-Fi, nastavíte si tam heslo na Wi-Fi, potom sa vám na displeji v telefóne zobrazí QR kód, ktorý si naskenujete tou kamerou vzdialenosti od nejakých 15 do 30 cm. Kamera vám vydá zvuk a potom viete, že máte všetko v poriadku. Kamera sa pripojí na Wi-Fi a už to fachčí. V tejto časti je LED svetlo, také modré. Dá sa v aplikácii vypnúť, my si to môžeme ukázať, lebo nechcete, aby vám v noci niekto videl, že tam máte kameru. Čiže to svetlo sa dá bez problémov vypnúť, my si ukážeme ako. Teraz neviem, ktorú kameru mám ktorú, ale dáme si tu device setting. Tu máte napísané ukryť svetlo, takže dal som ho, nech sa zobrazí, ale to bude asi na tejto. Takže môžete vidieť, je tam taká modrá ledka a tlačidlom si ju jednoducho vypnete. Vypnutie toho svetla vám odporúčam z toho dôvodu, ak to máte niekde na dome, aby to tak zbytočne nesvietilo a neťahalo oči, takže tu si to viete bez problémov vypnúť. V tejto spodnej časti sa nachádza USB-C port a slot na microSD kartu. Tu máme resetovacie tlačidlo, čiže ak idete kameru nainštalovať do nejakého iného zariadenia, tak viete si ju tu zresetovať a tu je tlačidlo zapnutia a vypnutia. Čiže ak ste doma týždeň, tak si kameru jednoducho vypnete. Pri inštalácii vám odporúčam, ešte sa vás tam bude pýtať, či chcete ukladať na cloudový priestor. To vám neodporúčam, lebo ten cloudový priestor je potom časom platený, takže záznamy si robte na microSD kartu. Ja som tam dal, tuším, 64 GB kartu, tak uvidím, aké dlhé záznamy sa budú dať spraviť so 64 GB kartou. A nemám veľmi veľa času na plnohodnotné odskúšanie týchto kamier, čo ma veľmi mrzí, ale chcem ich vyskúšať pri jednej konkrétnej situácii, ktorá sa stane zajtra ráno. Tým, že kamery sú napájané na solárny panel, tak sú flexibilné a môžete ich použiť všade, kde máte Wi-Fi signál na tú vašu sieť.
Takže to je veľké plus, kvôli tomu som ich aj objednával, keď budem potrebovať, dám si ich tam, kde len budem chcieť, len aby tam bolo svetlo a Wi-Fi signál. Takže zajtra ráno sa stane taká vec, že oslavujeme s Ľudskou 10. výročie svadby. Ľudská ide ráno do práce, ja budem mať dovolenku a chcem pre ňu pripraviť prekvapenie v aute, kde si nájde darček na 10. výročie svadby a chcel by som si to celé natočiť pomocou týchto kamier. Bude ráno, nejakých 6 hodín, ešte bude tma. Mimochodom zabudol som určite povedať, že kamery majú detekciu pohybu, majú infračervené svetlo, majú aj klasické LED svetlo, čiže vám vedia vytvoriť večer aj farebné obrázky, ale ja na zajtra ráno použijem iba infračervené svetlo, aby Ľudská nezistila, že ju natáča kamera, takže umiestním kamery dnes večer tak, aby urobili záber na auto, v ktorom bude pre Ľudsku prekvapenie a my si to potom môžeme pozrieť. Tak poďme sa pustiť do práce, ja si namontujem kamery asi na takéto držiaky, použijem na to jednu drevoskrutku, bude to iba na čas, iba kvázi na jednu situáciu. Potom budem kamery používať v dielni na kontrolu laserových gravírovačiek. Z toho dôvodu, že keď robíte niečo na laserovej gravírovačke, tak musíte to mať stále na očiach, nemôžete niekam si odísť na pol hodinu, na hodinu, aby náhodou nevznikol nejaký požiar. Tak odporúčam takúto kameru mať v dielni, ak máte laserovú gravírovačku a cez telefón si môžete hocikedy skontrolovať, čo sa deje na tej laserovej gravírovačke. Tak takýto mám plán na použitie týchto kamier, ale teraz sa pustíme do inštalácie, aby som mal zajtra pekné zábery, tak poďme na to. Prešli 3 dní a kameru už mám demontovanú. Čo sa týka toho prekvapenia pre Ľudsku, tak natočilo to, ale natočilo to iba chvíľku. Neviem, ako to tam nastaviť, aby urobilo také dlhšie zábery, lebo urobilo iba pár sekundové zábery a to bolo za každým, keď detekoval nejaký pohyb. Čo sa týka uloženia na tú microSD kartu, neviem, ako by to bolo, keby som mal zaplatený ten cloudový priestor. Možno by toho záznamu bolo viacej, ale upozornenia chodili bez problémov stále, takže tam je naozaj spokojnosť. Akurát pozeral som tie nastavenia niekoľkokrát, nevedel som, ako to nastaviť tak, aby pri detekovaní pohybu urobilo možno nejaký minútový alebo dvojminútový záber. Možno je to z dôvodu šetrenia batérie, ale bohužiaľ nedalo sa mi natočiť celé to, ako sa Ľudská tvárila, keď našla prekvapenie. Podarilo sa mi natočiť akurát to, ako vchádza do auta. Takže to ma veľmi mrzí. Čo by som podotkol? Maggie, ten náš pes, stále behá po dvore a ja som tú kameru nastavil tak, aby rozpoznávala postavu. Takže to fungovalo výborne, lebo nemám tam ani jeden záber toho, že by Maggie prešla pred kameru a zachytilo ju to. Mám tam zábery iba nás, keď sme chodili po dvore, takže tá detekcia rozpoznania postavy funguje výborne a myslím, že za ten peniaz veľká spokojnosť. Ešte musím otestovať batériu, čo sa týka používania batérie, aj ten solárny panel z takého dlhodobého hľadiska, takže k tomu sa určite ešte dostanem, ale za mňa, za ten peniaz a na to, že to nemusím mať napojené na nejaký kábel, tak veľká spokojnosť. Tak, milí priatelia, vyskúšali sme si obe tieto kamerky. Za mňa zatiaľ spokojnosť, uvidím, ako to bude fungovať s tým solárnym panelom, keď to tam bude mať mesiac zakvačené. Takže budem to skúšať, testovať naďalej. Tak dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Keď neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu. A nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a my sa vidíme na budúce. Ahojte.